We are sympathizers of the freedom that is so necessary today in Central Europe. 7. deň triumfálnej cesty Svätého Otca Kanadou. Pápež Ján Pavol II. Prichádza mŕci svojich. Privítal Svätého Otca hostite Štefan Roman. Národa, z ktorého sme vyšli, dáva nám dnešné jeho položenie, v ktorom nemôže slobodne žiť, ani slobodne prejavovať svoje národné túžby a snahy. Štefan Boleslav Roman sa narodil dňa 17. apríla roku 1921 v obci Veľký Ruskov na východnom Slovensku. Treba povedať, že sa narodil do rodiny, osobitne teda jeho mama bola hlboko presvedčená veriaca a to sa s ním ako keby nieslo celý život. Bola to veľmi výrazná stopa, ktorú to na ňom zanechalo a do konca života bol teda presvedčený aj praktizujúci grécko-katolík. Strikon Štefan sa narodil ako šieste dieťa rodičom, ktorí už boli v pokročilom veku. Babka mala 46 rokov a detko 50. Oni ho s láskou prijali a vychovávali ho v kresťanskom duchu. Určite chodieval aj do tohto chrámu a celý život sa riadil božskými čnosťami. Viera, nádej a láska. Moja babička bola sesternicou pána Štefana Romana. Keď v roku 1937 s bratom Jurajom odchádzali do Kanady, spolu s najbližšími ho na starej Trebišovskej stanici odprevádzala aj babička s mojou mamou. Tá si na to ešte vždy veľmi milo spomína. Takým zásadným zlomom v jeho živote bol rok 1937, kedy sa rozhodol opustiť rodnú obec, aj Československo, a emigroval do Kanady. Čo sa týka toho príbehu a tej motivácie, ktorá ho priviedla k tomu rozhodnutiu odísť do zahraničia, tak vlastne v rodinnej tradícii rodiny Romanovcov sa to zachovalo tak, že on sám ani veľmi, veľmi za veľkú mláku ísť nechcel, ale bol to skôr sen jeho staršieho brata Juraja, ktorý teda mal v pláne odísť aj s jeho manželkou. A otec Štefana Romana teda tomu staršiemu bratovi Jurajovi povedal, že ak teda chce jeho požehnanie na to, aby do Kanady odišiel, tak musí so sebou zobrať aj mladšieho brata Štefana. V tých prvých rokoch v emigrácii sa musel prebíjať ako robotník, robil na farmách, potom robil aj vo firme General Motors. Vlastne krátko potom, ako do Kanady prišiel, vypukla aj druhá svetová vojna, to znamená nejaký rok bol aj v kanadskej armáde. Čiže naozaj tie začiatky v zahraničí boli aj z tohto pohľadu mimoriadne ťažké. My father, as a young man in his 30s, discovered the largest uranium deposit in the world at that time. And built a town called Elliott Lake, Ontario, and developed Denison Mines into a worldwide company.
I was 5 years old when he first took me up to the mine. So you know what, we didn't spend a lot of time together with him when we were children, but there was some very important moments. And at 5 years of age, I went underground in the shaft. Wow. And into the mine working. So I think when I was up there, of course, is Northern Ontario. I like the area. I think definitely it's in the genes. I like exploration. And so I stayed with it. And when I was 19 years old, I went back up there to work underground as a miner. So I worked and got my Ontario hard rock mining certificate, and I was working underground there for a couple of years. And then from there, I moved into the head office and started working more with my father and with other executives at Denison Mines. Štefan Boleslav Roman je chápaný z jednej strany ako veľký podnikateľ v ťažiarskom priemysle, nazývaný uránový kráľ, ale pracoval aj v iných priemyselných odvetviach. A to jeho priemyselné konzorcium proste zahrňovalo alebo presahovalo až do Spojených štátov. U neho začal kariéru v právnickom oddelení Richard Nixon, neskorší americký prezident. Štefan Boleslav Roman spoločne s Eugenom Leblom napísali po dlhšej spolupráci, ktorá trvala od roku 1974 do roku 1977, v angličtine populárnu náučnú monografiu The Responsible Society, ktorá vyšla v prestížnom newyorskom vydavateľstve Regina Ryanova Books a naozaj obrovský rezonator zaznamenala v svetovej tlači aj u odborníkov. Z pohľadu jeho života takým prelomom boli 50. roky, kedy začal oveľa viacej z nejaké zarobené peniaze investovať a začalo sa mu aj dariť a rozbehol svoje podnikateľské impérium. To malo také dva piliere. Jednak to bolo skutočnosť, že mal rozsiahle farmy, na ktorých vlastne pestoval dobytok, a v tomto smere sa mu aj úspešne darilo. No a jednak začal podnikať aj v ťažiarenskom priemysle. Skúpil nejaké pozemky, na ktorých sa mu teda podarilo rozbehnúť ťažbu, a osobitne sa teda stal známym vďaka tomu, že na jeho pozemkoch sa našli veľmi bohaté zásoby uránu. Miloval prírodu, všetci voľný svoj čas strávil na svojej farme, ktorá sa stala jedna z najvýznamnejších chovateľských staníc v Kanade, keď nie aj na celom severoamerickom kontinente. Vždy tam rád prijal ľudí, priateľov, s nadšením rozprával o práci. My father didn't like traveling, so when we were negotiating contracts with the Japanese for uranium or for coal, he would send me. So I was doing all of these trips. And then as I progressed in the company, I actually started running the exploration division. A tu vidím ja osobne veľkú veľkosť Romana, lebo to jeho impérium bolo založené na uráne a na rope, ktoré najviac znečisťovali životné prostredie. A on dokázal, napriek tomu, že mal to impérium, predpovedať, že jednoducho takto to nemôže ísť, že musia prísť alternatívne zdroje energie, zelená energia, a predovšetkým preferovali oni slnečnú energiu. Zodpovedná spoločnosť podľa nich má stať na troch pilieroch. Prvým je plná zamestnanosť, druhým je stabilná cena, a tretím je životné prostredie alebo ekologická rovnováha. Druhá veľmi dôležitá
značka jeho identity bolo hlboké vlastenectvo a teda vzťah k slovenskému národu, ktoré takisto sa nieslo ako červená niť celým jeho životom. Roman onedlho sa zapojil do činnosti slovenských spolkov v Amerike a v Kanade a už ako 24-ročný sa podpísal pod memorandum, ktoré bolo adresované významným svetovým politickým špičkám. Exil bol rozbitý. Bola tu vlna chlebovej emigrácie. Bola vlna po 45. roku. Vlna po 48. roku. A nakoniec vlna 68. roku. On chcel zjednotiť túto emigráciu, aby sme vytvorili akýsi parlament v slobodnom svete. Najprv sa mu to veľmi ťažko darilo. Ale práve tou poslednou vlnou zo 68. roku na nej bol priamo zainteresovaný tým, že navštívil prezidentov Spojených štátov a Nixona, navštívil ministerského predsedu Kanady Pierre Elliott Truda s Baťom, ktorý mal české pozadie, a presvedčili ich, že emigranti z Československa mohli tak do Spojených štátov, ako aj do Kanady prísť ako tí, ktorí dostali povolenie, teda refugee, alebo teda utečenecký status. Znamená, bol tu exil, ktorého predstaviteľa boli príslušníci alebo boli skôr pro československej orientácie. No a potom tu bol exil, ktorý bol za samostatné Slovensko. Treba povedať, že keby sme to chceli tak kvantifikovať, tak tých, ktorí podporovali samostatné Slovensko, bolo viacej. Na druhej strane však, a to treba tiež veľmi otvorene povedať, tí ľudia, ktorí stáli na pozícii pro-československej, spolupracovali aj s príslušníkmi českého politického exilu, formálne oni sa teda hovorili o československom politickom exile, tí mali oveľa výraznejšiu podporu zo strany západných vlád, osobitne teda Spojených štátov amerických. No a potom ešte aj tí, ktorí stáli na pozícii samostatného Slovenska, tak tí zase mali medzi sebou také diferenciácie, povedzme, na základe určitých osobných animozít. No. A tu treba vidno tú osobnosť Štefana Boleslava Romana, ktorý pochopil, že slovenský politický exil, keď chce byť relevantným faktorom, relevantným hráčom, tak tie rozpory, ktoré medzi jeho jednotlivými predstaviteľmi sú, tak tie treba zmierňovať a treba hľadať cestu k tomu, aby tieto organizácie spolupracovali a vytvorili skôr takú jednoliatú platformu. Vnímal vtedajšie politické postavenie v Československu ako nevýhodné pre Slovákov a rovnako tak ukazoval a poukazoval na porušovanie ľudských práv, ako napríklad na náboženskú neslobodu. No a rozhodol sa, že Slovákom bude alebo chce pomôcť. Z toho dôvodu sa založil Svetový kongres Slovákov. Že v júni roku 1970 sa vlastne v New Yorku zišlo prípravné generálne zhromaždenie Svetového kongresu Slovákov a v tomto júni 1970 bol založený Svetový kongres Slovákov ako naozaj taká strešná organizácia s cieľom zastrešiť tých exulantov, ktorí teda na západe pôsobia. A to tak fraternalistické organizácie, akými boli Kanadská slovenská liga, Slovenská liga v Amerike a tak ďalej, ako aj silné organizácie slovenského politického exilu, ako aj veľmi vplyvných jednotlivcov. Ten koncept Svetového kongresu Slovákov naozaj nemalo období. Bola to moderná spoločnosť, dynamická, ktorá vstúpila do kultúrno-politických dejín začiatkom 70. rokov storočia. Veľmi významný pre slovenské dejiny bol práve kongres konaný vo Washingtone v roku 1978, kde padla aj požiadavka samostatnej Slovenskej republiky. Jemu sa podarilo vybaviť, že keď bolo generálne zhromaždenie Svetového kongresu Slovákov, tak pozdravné telegramy posielali americkí prezidenti, posielali kongresmeni, posielali predstavitelia kanadskej federálnej vlády, aj tých jednotlivých vlád, provincií kanadských, takže
On bol veľmi váženou osobnosťou v tomto smere a bol naozaj zárukou toho, že ten Svetový kongres Slovákov bude rešpektovanou inštitúciou aj čo sa týka Západu ako takého a že memoranda, ktoré posiela, sa nestratia niekde v šuflíkoch, ale naozaj poputujú na významné miesta na ministerstva zahraničných vecí. Romanovi veľmi záležalo na tom, aby Slovensko bolo vysoko v rodine národov. Organizoval tzv. Podunajskú nížinu, konferenciu štátov Podunajskej nížiny, teda Nemci, Rakúšania, ale hlavne Slováci, Češi, Srbi, Chorvati a tak ďalej, aby sme vytvorili akési malé nukleum, kde budeme spoločne jeden za druhého a jeden pre druhého hovoriť. Nezabudnutelná je Romanova reč zo 17. mája 1986, keď v Mníchove prevzal Európsku cenu Karola IV. Pripomeniem z nej len zo pár viet. Ak sme sa niečomu naučili z minulosti, tak je to, že moc despotických štátov netrvá večne. Môžeme byť istí, že okovy, ktoré dnes zvierajú národy Strednej Európy, budú jedného dňa zlomené a že ľud Strednej Európy bude slobodný. Ale prečo slobodný? Keď príde sloboda, budeme konečne dosť múdri, aby sme upevnili zväzky kresťanskej tradície, príbuzenstva, lásky k vlasti a túžbu po demokracii. Prijmeme základnú zásadu kresťanského učenia, že Boh, ktorý nám dáva slobodnú vôľu, ukladá každému z nás aj zodpovednosť za naše činy. Spoločnosť, ktorú vytvoríme, nastolí základnú pravdu, že duchovná sloboda môže prekvitať len na pôde demokracie. Vrúcne v to dúfam. Na jednaniach so štátnikmi, alebo prezidentami, alebo s predstaviteľmi veľkých energetických koncernov nikdy nezaprel svoj pôvod. Roman prepožičal tomu kongresu svoju tvár, prepožičal mu svoje kontakty a do veľkej miery aj financoval aktivity Svetového kongresu Slovákov. A tie boli naozaj reprezentatívne. Spomeňme memoranda, ktoré vydávali vo viacerých takých citlivých otázkach, ako bola otázka Slovenskej cirkevnej provincie, ako bola otázka okupácie Československa v roku 1968. Spomeňme obrovskú agendu, ktorá od 70. rokov bola mimoriadne závažná. Otázka porušovania ľudských práv komunistickým režimom. Vieme, že v roku 1975 bola v Helsinkách veľká medzinárodná konferencia, kde sa teda hovorilo o tom, o hraniciach v Európe, ale veľmi dôležitá otázka bola dodržiavanie ľudských práv. Tak Svetový kongres Slovákov bol veľmi aktívny v tomto procese. Najreprezentatívnejšie podujatie Svetového kongresu Slovákov, generálne zhromaždenie, sa v roku 1975 konalo v Ríme a Slovenská cirkevná provincia vznikla 2 roky potom. Čiže tam nejaký súvis je. A predstavitelia Československa to nemohli zniesť. Všetko preto robili, aby tomu zabránili. A tu musím povedať, že aj v kongrese bolo veľa infiltrátorov, veľa špionov, ktorí hlásili, čo sa deje. Tu si predstavme ten kongres ako naozaj jednu fungujúcu inštitúciu s vybudovanou horizontálnou aj vertikálnou štruktúrou, ako inštitúciu, do ktorej sa zapojila drvivá väčšina relevantných predstaviteľov slovenského politického exilu a napokon aj inštitúciu, ktorá dosiahla nemalé úspechy. Naozaj bola to inštitúcia, ktorá fungovala na princípe pravidelných generálnych zhromaždení, kde sa zišli desiatky popredných osobností slovenského politického exilu a z ktorých vychádzali rezolúcie a memoranda. Bola to inštitúcia, ktorá vydávala memoranda, ktoré sme spomenuli. Organizovala, odovzdávala národné ceny Svetového kongresu Slovákov slovenským osobnostiam alebo osobnostiam, ktoré sa zaslúžili a pomohli nejakým spôsobom Slovensku. Bola to inštitúcia, ktorá organizovala Svetové festivaly slovenskej mládeže pravidelne. Slováci sa vyjadrili
že ďalšie zasadanie by veľmi radi prijali konečne na domovskej pôde a chceli by ho zažiť v domovine pod Tatrami v Tatranskej Lesnej. Túto oficiálnu požiadavku slovenskej mládeže tlmočil Svetový kongres Slovákov oficiálnym listom predsedovi vlády Calotkovi a ministrovi kultúry Miroslavovi Válkovi. Na ich prekvapenie prišiel odpovedný list práve z pera vtedajšieho predsedu Matice slovenskej vlády Mira Mináča. Mináč sa vyjadril, že bude komunikovať iba so Slovákmi, ktorí sú cudci na slovo, a to sú takí, ktorí rešpektujú vtedajšie zriadenie, a to sú takí, ktorí sú oddanými Čechoslovákmi. Svetový kongres Slovákov nazval ľudáckou organizáciou, fašistickou organizáciou so separatistickým jadrom, a teda táto odpoveď bola nevyhovujúca. Keď sa naspäť dostala táto odpoveď z Matice slovenskej, Štefanovi Boleslavovi Romanovi nenehalo chladnou a samozrejme odpoveď bola takisto svojím spôsobom politicky ladená. Za prvé vyzdvihol všetky pozitíva, ktoré Svetový kongres Slovákov urobil v politickom exile pre podporu ľudských práv, náboženskej slobody, ale aj pre zrovnoprávnenie Slovákov na poli európskych národov. No a za ďalšie sa vyjadril, keď aj Mináč sa vyjadruje politicky, že aj on sa vyjadri politicky, že v zahraničných médiách sa Československá republika vníma ako najservilnejší štát Moskvy. Roman nebol separatista, ani nacionalista. Bol to veľký národovec, Slovák. V otázke samourčenia Slovenska nepoznal žiadny kompromis. No, bola to proste orientácia na to, aby Slovensko bolo demokratické. Demokracia v zmysle toho západného zmyslu, pluralitná parlamentná demokracia, hodnota slobody ako takej, opäť ukotvená v tom, že kongres ako strešná organizácia proste zastreší ľudí rôznych názorov, hej. Ale dôležitá je tá myšlienka slobody. No a potom samozrejme veľmi dôležitá otázka slovenskej samostatnosti. Využil prvú možnú príležitosť, ktorá sa mu v živote naskytla, aby sa na svoje rodné Slovensko vrátil naspäť, a to príležitosťou bol rok 1968. Známe udalosti, kedy nástup Alexandra Dubčeka do pozície prvého tajomníka ústredného výboru komunistickej strany odštartoval proces, ktorý je na svete známy aj ako socializmus s ľudskou tvárou, znamenal teda zásadnú demokratizáciu komunistického režimu, a jedna z takých slobôd, ktoré rok 1968 na Slovensku priniesol, bola teda spojená s tým, že bolo možné cestovať na západ a aj ľudia zo západu mohli prísť na Slovensko. Tak Štefan Boleslav Roman to naozaj využil a v lete roku 1968 Slovensko aj navštívil. Bola to relatívne veľká udalosť a o tom, že ten režim v tom období naozaj prechádza fázou demokratizácie, veľa napovedá aj to, že sa stretol dokonca s niektorými stranickými predstaviteľmi. Napríklad s bývalým predsedom Československej vlády Jozefom Lenartom v Prahe. Absolvoval viaceré rokovania v Bratislave s predstaviteľmi teda komunistického režimu. Ale treba povedať, že navštívil samozrejme aj svoju rodnú obec, stretol sa so svojimi príbuznými na východnom Slovensku, prišiel tam dokonca na pozvanie teda vedúceho tajomníka Krajského národného výboru. Naozaj taký ten kontext jeho návštevy možno aj trošku rámcuje to, že tu mal dokonca prednášku a mal viacero stretnutí s predstaviteľmi komunistického režimu, v rámci ktorých rokovali o tom, že Štefan Boleslav Roman chcel teda ako podnikateľ nejakým kapitálom proste vstúpiť na Slovensko. Zaujímal sa napríklad o turistický ruch vo Vysokých Tatrách a jeho potenciálny rozvoj. A ďalšia bola návšteva vo VŽS. No, tak prijal ho samotný generálny riaditeľ, alebo jak sa to teraz tomu hovorí. A Striko chcel veľké obchody nadviazať. No, ešte ho tešilo, že sme nepredali ten jeho rodný dom, ale sme si na tomto pozemku postavili náš dom.
aby kedykoľvek sa mohla rodina stretávať. Aj jeho rodina z Kanady, manželka a deti prichádzali na Slovensko, ale aj príbuzný manželov brat a synovec a neter. V tomto období teda získal aj čestné členstvo Matice, čo teda vzhľadom na pomery, aké tu vládli, nebolo predtým určite samozrejmosťou, lebo však skutočne ten komunistický režim Štefan Boleslav Roman bol takým, by som skoro až povedal, ikonickým vykreslením toho, čo komunistický režim považoval za svojho nepriateľa. To znamená podnikateľ, v čase, kedy komunistický režim stál na princípoch znárodnenia. Hlboko veriaci človek v čase, kedy komunistický režim bol postavený na ateistických základoch a presvedčený národovec v čase, kedy komunistický režim hlásal proletársky internacionalizmus. Nadviazal veľmi blízky priateľský kontakt s kardinálom Kasarolim, potom neskôr s pápežom Jánom Pavlom II. A s mnohými kardinálmi vo svete. A tak, v roku 1980, nielenže bol rokom svätého Cyrila a Metoda patrónov Európy, nielenže vznikla a územná administrácia tzv. Grécko-katolického biskupstva svätého Cyrila a Metoda, ale vzniklo ďalších veľa náboženských projektov. Jedným z nich je katedrála premenenia Pána, ktorá je tu v Toronte. Niekoľko architektov sa stretlo a prinieslo mnohé návrhy, od veľmi moderných až po klasické. Pán Roman však rozhodol a prijal svoj návrh. Ten, ktorý nosí vo svojom srdci. Kostol, kde bol pokrstený, kde bol birmovaný z Veľkého Ruskova. A toto je 10 násobok veľkoruskovského kostola. Je to jedinečné dielo prozreteľnosti, ktoré sme dostali do daru a ktoré posvetil pápež Ján Pavol II. Na svojej misijnej ceste v Kanade v roku 1984. 15. september 1984 za viac ako 25 tisíc prítomných Slovákov a hostí privítal svätého otca hostiteľa Štefan Roman. Toto je bezosporu najväčší deň pre Slovákov a pre byzantských katolíkov zvlášť. Viac ako 1100 rokov Slováci čakali na tento deň. V roku 868 prišli svätí bratia Cyril a Metod k pápežovi Hadrianovi II., aby uznal reč našich predkov staroslovančinu za hodnú prihovárať sa ňou k Bohu. Prvý slovanský pápež s radosťou prijal pozvanie kanadských Slovákov snáď i preto, že možnosť pokloniť sa 1100-ročnej pamiatke smrti prvého arcibiskupa Veľkej Moravy, svätého Metoda, na tvári miesta, kde pôsobil, mu terajší komunistický režim v Československu odmietol. Svätý Otče, príjmite od nás tento dar chleba a soli, symboly našej slovenskej zeme a našej novej kanadskej vlasti. Prinášame vám ich ako prejav našej lásky, úcty a pohostinnosti. Deti majú zvláštne miesto v srdci pápeža Jána Pavla II. Vždy má pre nich úsmev, pohľadenie. Vyvrcholením posviacky bolo požehnanie antimenziónu.
čo v byzantskom obrade znamená posvetenie celého chrámu. Veliteľ rytierov svätého Gregora Veľkého, Štefan Roman, odovzdáva strieborný triptych, repliku, reliefov a obraz katedrály, dar, ktorý bude svätému otcovi pripomínať chvíle strávené medzi svojimi. V roku 1963 sa mu podarilo zorganizovať v Toronte veľké cyrilometodské oslavy. To pripútalo naozaj veľkú pozornosť aj kanadskej verejnosti. No a potom bol veľmi aktívny vlastne v rokoch, kedy sa konal druhý Vatikánsky koncil, kedy tam bol dokonca laickým auditorom, čo bola teda ako mimoriadna česť a mimoriadne vyznamenanie. Dostal aj vysoké pápežské vyznamenanie, čo možne podporoval v tom čase na Slovensku veľmi ťažko prenasledovanú grécko-katolícku cirkev. To znamená, robil všetko preto, aby sa západný svet dozvedel o utrpení grécko-katolíkov na Slovensku, o tom, že táto cirkev tu bola jednoducho administratívne zlikvidovaná, a teda o tom, že veriaci grécko-katolíckej cirkvi sú prenasledovaní a perzekuovaní. To je prvá návšteva v Sovietskom sveze, kde ho prijal Nikita Sergejevič Chruščov. Bolo to veľmi, veľmi také slávne, pretože on tam išiel propagovať grécko-katolícku vieru. Stále mi hovoril po večeroch, keď sme sedávali na terase a rozprávali sme sa o Slovensku. Hovoril, ja som Slovák, východniar a grécko-katolík. To stále tak potvrdil. Chcel, aby som mu spievala nejaké mariánske piesne, ktoré mal veľmi rád. Je veľmi dôležité, čo bol míľnik, to bol rok 1945, teda obdobie, kedy sa skončila jednak druhá svetová vojna. Jednak to bol veľmi dôležitý míľnik aj v živote Štefana Boleslava Romana, pretože v tomto roku sa oženil s Alžbetou, prezývanou teda Betty, rodenou Gardoňovou, a založili teda spolu rodinu, ktorá naozaj, keď spomíname tie piliere života Štefana Boleslava Romana, to znamená vzťah ku kresťanstvu, vzťah k slovenskému národu, tak treťou veľmi dôležitou dimenziou bola práve táto jeho rodina. Jeho manželstvo bolo veľmi šťastné a naozaj on sám žil aj v čase, keď bol veľmi úspešný biznismen, taký rodinný život, chránil súkromie svojej rodiny. Napokon sa im narodilo 7 detí. Well, I think my father, he was a very intelligent man and he was a very driven man. So he wanted to succeed from the time he was a young man. You know, he was 16 years old when he came here and couldn't speak the language and really started from scratch. When I was 16 years old, he sent me away and he said, I was 16, so you're 16, it's time for you to leave. So he sent me to Europe, and I landed in a country and I couldn't speak the language, and I learned French and did some schooling, and then came back here, went to university, and of course then was working in all of these different jobs. So his legacy really, Dušan, to answer your question, is, you know, teaching you a good work ethic, and you know, I inherited that drive from him and I never give up. Ja som ho mal možnosť poznať, keď mal takmer 50 rokov. Prišiel som do Toronta na tzv. Zakladajúce generálne zhromaždenie, keď predtým bolo v New Yorku rok predtým generálne zhromaždenie tzv. Prípravné. Vtedy sa spustila taká aktivita, chceli z kongresu vytvoriť akýsi ekumenický a celonárodnú reprezentáciu. A tak niektorí z Európy, ktorí ma poznali z rozhlasu, snažili sa ma dostať na nejakú funkciu a teda vytvorili pre mňa funkciu generálneho tajomníka. No a vtedy ma Roman stretol a hovorí, sme sa prvýkrát vlastne spolu rozprávali a vtedy mi hovorí, viete vy, do čoho idete? Neviem,
absolútne neviem, ja nepoznám emigráciu, ja som úplne nový, ešte nie 2 roky v emigrácii. Posledná vlnka emigračná, nepoznám vás, nepoznám exil, nepoznám ľudí. A teraz skutočne neviem, do čoho som vošiel. A on mi hovorí, netrápte sa. Vy si myslíte, že ja som zjedol všetku múdrosť sveta? Vôbec nie. Obklopte sa múdrejšími ľuďmi, ako ste vy. Počúvajte ich. A potom použite svoj sedliacký rozum a urobte rozhodnutia. Keď som sa ho pri rozhovore pýtala, ako to dosiahne toto všetko, akým spôsobom to sa riadi v živote, mi povedal, že Hanka, na veľké činy potrebujeme silnú vieru a dôveru v Boha. Prvé také stretnutie osobné s pánom Romanom bolo v 75. roku. To bolo na generálnom zhromaždení v Ríme. A tam na besede s mladými Slovákmi, väčšinou sme to boli študenti z tej masovej emigrácie v 68. roku. A pripomenul nám všetkým, že keď my Slováci v slobodnom svete nebudeme hovoriť za Slovákov, ktorí nemôžu hovoriť za seba a poukázať vo svete na svoje problémy, tak o nás budú hovoriť iní, či to chceme alebo nie. He died as a fairly young man at 66, but you know, it would be great to have some commemoration as a young immigrant to Canada coming from Slovakia to basically escape communism and World War II. But funny enough, as soon as he got here and he was old enough, he joined the Canadian Army. He wanted to go back there and fight the Germans, so you know what, he wasn't afraid to get his hands dirty and get right into the thick of it. So I think he deserves some sort of a memorial. Bolo naozaj veľmi náhle a prekvapujúca informácia o jeho smrti dňa 23. marca 1988. Bola to informácia, ktorá zatriasla slovenským svetom na západe. Jeho úmrtie bolo skutočne nečakané, pretože bol ešte v tom čase relatívne mladý a bolo veľmi náhle. A treba povedať, že naozaj sklon takejto osobnosti v predvečer takej dejinej udalosti, ako bol pád komunistického režimu, udalosti, v ktorú Štefan Boleslav Roman veril. Hlavne koncom 80. rokov už videl, že proste ten komunistický režim slabne, už ľudia, ktorí boli veľmi dobre informovaní aj na západe, a to bol on, videli, že tam už v úvodzovkách tráva vonia, tak si vedeli domysleť, že ten režim padne. Ja som presvedčený, že mal zo Slovenskom veľké plány a aj pre Slovensko je veľká škoda, že takýto človek, takáto osobnosť sa nedožila novembra 89 a pádu komunistického režimu, pretože si myslím, že by mohol veľmi pomôcť. A možno aj mnohé udalosti, ktoré sa tu stali po tom roku 1990, by sa mohli aj stať trošku inak, lepšie v prospech Slovenska. Posledné také stretnutie, ktoré som s ním mal, to je ako keby to bolo včera. Bolo to v sobotu 19. marca v tom 88. roku. Vtedy som si ani neuvedomil, že to vlastne bol posledný večer, čo sme spolu strávili. Tam v rozhovore mal určité obavy o budúcnosti kongresu, o určitú také nacionalistické zmýšľanie niektorých členov v kongrese, ako aj takých malých skupiniek. A takisto mal prianie, aby na ďalšom generálnom zhromaždení už bol vymenovaný jeho nástupca. Slovensko i stredná Európa sa otvorili. Mesta i dediny skrásneli. Žiaľ, naplnili sa aj Romanove prorocké slova,
a vážne obavy o skutočnú demokraciu a vnútorné vzťahy. Ale viem, že ak by sa bol Štefan Boleslav Roman dožil splnenia svojich snov, všeličo by bolo na Slovensku inak. Ja som veľmi šťastný, že som mohol popri pánovi Romanovi týchto 17 rokov a s ním spolupracovať a ďalšie 2 roky a dotiahnuť kongres do toho momentu, že sme mohli pozvať delegáciu zo Slovenska na čele s ministerským predsedom Čičom, predsedom parlamentu Šusterom a tak ďalej a tak ďalej, ministrami a podnikateľmi a tak ďalej, ktorí prišli sem a my sme chceli, táto delegácia bola vedená Alexandrom Dubčekom a my sme chceli, aby kongres teraz, keď už Slovensko je slobodné, že bude sa starať o nás a o svojej budúcnosti, čo bol sen nás všetkých, aby bolo samostatné, si rozhodne Slovensko samé. Keď padla železná opona a po nižnej revolúcii od roku 1990 Svetový kongres Slovákov mal ako jednu z priorít opätovné nadviazanie vzťahov s Maticou Slovenskou. Pri 100. výročí narodenia Štefana Romana, ale aj pri 50. výročí definitívneho ustanovenia Svetového kongresu Slovákov na môj návrh Národná banka Slovenska vydala pamätnú edíciu slovenskej euromincí roku 2021 s medailou Štefana Romana a Slovenská pošta zas vydala poštovú známku s námetom jeho osobnosti. No máme tu ešte takú raritu u nás, stále sa na ňu pýtal. No a čo tá moja hruška? Predtým, ako odišiel do Kanady, zasadil hrušku a tá hruška ešte stále rastie. Vždy, keď na Romana spomínam, tak počujem jeho taký ten mohutný hlas, ktorý vždycky hovoril, buď hrdý, že si Slovák, keď zaprieš svoj pôvod, stratíš svoju osobnosť. Veľmi dôležité, čo by som zdôraznil, odkaz pre dnešnú spoločnosť, nešetriť na vede, nešetriť na vzdelaní a nešetriť na kultúre. Sme svedkami bezprecedentného škrtania, najmä v krízových obdobiach. To on odmietal, pretože hovoril, že ten človek má aj určité duchovné a sociálne potreby, ktoré sa musia naplniť a zodpovedná spoločnosť by sa mala o to postarať. Koniec koncov dostal aj za celý svoj život viacero ocenení, za všetky spomeňme 3 čestné doktoráty, ktoré mu dali kanadské univerzity. S univerzitou v Toronte mal najúžšie kontakty a jeho pričinením, jeho autoritou tam vznikla katedra slovakistiky. Bol to práve Roman, ktorý zariadil, aby Krútňava mala severoamerickú premiéru v Lansing, Michigan. Z jeho iniciatívy, pretože jeho manželka nádherne spievala, vznikol Toronto Opera Company. Vzniklo ďalších veľa rôznych a skupín kultúrnych slovenské a divadlo toronské a tak ďalej a tak ďalej. Tell the world that the Slovaks are really there and ready to work with other nations on an equal basis to restructure the Central Europe on a free basis. V mnohých okolnostiach je ťažko pochopiť osobnosť Štefana Boleslava Romana Slovákom.
pretože nám je ťažko pochopiť taký úspešný príbeh biznismena, ktorý naozaj začínal z ničoho a vlastnou šikovnosťou a pracovitosťou sa vypracoval na figúru, ktorá bola rešpektovaná povedzme na úrovni dobového západného sveta. A potom zase naopak na západe je veľmi ťažko pochopiť osobnosť Štefana Boleslava Romana pre príslušníka západného národu z toho hľadiska, že tie črty, ktoré ho zásadným spôsobom formovali, to znamená národné presvedčenie a naozaj urobiť tak veľa pre malý národ v srdci Európy, ktorý naozaj z pohľadu bežného západného človeka až do roku 1993 aj nemal vlastný štát, čiže ani nebol nejakým relevantným, dalo by sa povedať. Hej. A potom ešte pochopiť ten odkaz duchovný, to, že bol naozaj hlboko veriacím človekom, tak to je v dnešnej dobe aj v tých 80. rokoch už bolo takisto na západe veľmi ťažko pochopiteľné a uchopiteľné. Ale napriek tomu to boli dimenzie, v ktorých Štefan Boleslav Roman žil.